Cirkus Calcona pokračuje. Pred pár dňami bola zverejnená širšia futbalová nominácia na prípravu k majstrovstvám Európy 2024. Tréner Slovenska Francesco Calcona nominoval 32 hráčov. V tomto videu sa však nebudem venovať nominovaným hráčom, ale najmä trojici Robert Mack, Alexander Čavrič a Martin Valien, ktorá bola vynechaná. Trojica, ktorá výkonnostne jednoznačne patrí do reprezentácie, sa dokonca nenachádza ani medzi náhradníkmi. Vo všetkých troch prípadoch sa ukazuje, že príčina nebude na ihrisku, ale na lavičke v samotnom trénerovi reprezentácie. Poďme ale pekne po poriadku. Začníme Robertom Mackom, ktorý patrí medzi najskúsenejších slovenských reprezentantov. Od roku 2013 nazbieral na svoje konto 81 zápasov v drese Slovenska a dal v nich 16 gólov. V počte odohraných zápasov je na 8. mieste v slovenskej histórii a medzi strelcami mu patrí dokonca 4. miesto. Aj v 33 rokoch dokáže byť nebezpečný pre súpera, o čom svedčí aj jeho vydarená sezóna v drese austrálskeho tímu FC Sydney. Kde je teda problém? Po poslednom reprezentačnom zraze Robert Mack verejne kritizoval trénera Calcona. Na prípravné zápasy v marci s Rakúskom a Norskom bol nominovaný, ale odohral len 7 minút. Keď si uvedomíme, že Mack musel v krátkom čase zvládnuť náročnú cestu z Austrálie do Európy a naspäť, ktorú navyše sprevádza veľký časový posun, dá sa len súhlasiť, že jeho nominovanie tak hráčovi neprospel. Za týchto okolností mohol tréner Calcona radšej nominovať iného hráča, ktorý by získal prvé skúsenosti s tímom a s Mackom si to vykomunikovať. Podľa vyjadrenia Macka mu a tréner po dvojzápase povedal len jediné slovo – sorry. Calcona sa doteraz nevyjadril ku kritike Macka, čím len potrhol jeho slova o nedostatočnej komunikácii a úcte. Problémy v komunikácii sa týkajú aj Alexandra Čavriča. Pôvodom srbský útočník dostal v úvode roka 2024 slovenské občianstvo a mal byť okamžitou posilou pre trápiacú sa slovenskú ofenzívu. Na marcovú prípravu bol nominovaný, a to napriek tomu, že informoval prezidenta zväzu Jána Kováčika, že nepríde. Čavrič totiž začiatkom roka prestúpil do japonského tímu Kashima Antlers a vedenie tímu mu odporúčilo reprezentačný zraz vynechať pre lepšiu aklimatizáciu v tíme. Čavrič súhlasil a všetko dopredu odkomunikoval s prezidentom zväzu i tímovým manažerom Marekom Hamšíkom. Napriek tomu sa v nominácii nachádzal a vo vyjadrení Kováčika a trénera Calconu sa všetká vina hodila na Čavriča. Calcona dokonca poslal Čavričovi tvrdý odkaz o tom, že kto nechce reprezentovať, nech zostane doma. Vzhľadom na nie ideálne fungujúcu ofenzívu Slovenska by som však očakával snahu o zlepšenie vzťahov, a to nielen s Čavričom, ale i s Robertom Mackom. Tretie meno, ktoré mi chýba v nominácii, je Martin Valient. Stoper hrajúci dlhodobo a stabilne v španielskej La Lige za Malorku pod trénerom Calconom nikdy nehral ani minútu. Vzhľadom na to, že Slovensko nemá veľa hráčov, ktorí by pravidelne nastupovali v tíme z top 5 lík, je jeho ignorovanie do očí bijúce. A už tradične sa tréner Calcona nikdy nevyjadril, prečo vlastne Valient nefiguruje v jeho plánoch. O tom, že je to veľmi neštandardná situácia, hovorí aj fakt, že to nechápu ani v Malorke, kde Valient patrí medzi opory tímu a v klube s ním nikto nemá žiaden problém. Hráč, ktorý pravidelne bráni hviezdy Realu Madrid či FC Barcelona, tak bude sledovať Euro maximálne ako divák. Vo všetkých prípadoch sa objavuje rovnaký faktor, a to nedostatočná komunikácia trénera Calconu a často až povýšené správanie, a to či už s hráčmi alebo aj s novinármi. Mnohí si určite ešte spomenú na zbytočnú prestrelku, ktorú tréner viedol s Vladimírom Weissom mladším, alebo na jeho reakcie na kritické ohlasy. Napriek postupu Slovenska na Euro sa obávam budúcnosti pod vedením trénera Calcona. Aký máte vy názor na reprezentačného trénera? Napíšte mi to do komentáru a nezabudnite dať like a odber. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.